Napríklad dneska si tam u ďalšieho videa, dneska hráme Pecgo. No. Už som to hral, ako môžete vidieť. Ale peniaze. Nie. Čakajte. Neviem, či to 90 miliónov stojí jedno vajíčko, ale asi si ho kúpime. OK. No. Ideme do Training Plazy. Má to mať najlepších. Strašne miliónov. No, poďme. Dobre. A koľko stojí teraz toto? 35 miliónov. Jeden typ mi to dal 10 miliónové vajíčko. A ja som predal hneď. Niekoľko sekúnd. No. Remote, OK. 141 tu máme dokopy. Jednu dáme za 2000. No, dáme ešte toto. 30 miliónov, alebo 20 miliónov. Nie. OK, no. A ideme si dať čo kúpiť. No, asi si tu nič nekúpime, tak toto sa mi začína páčiť, tento obchod. No. Kúpim si takého huge, už chcem strašne huge. Taký lacný huge. Koľko ten 1 bilión, dobre. Super. Tak, chcel by som takého krokodila, budeš také. Koľko mám túto hodnotu? Oho, dobre, dosť. To dosť. 4. A huge dragon, kapibara má koľko? A huge kapibara, no. Toto má 13 miliónov. Čakaj, tam si dačo lacné je. No. Kúpime si takého krokodila, poviem príklad. Tohto psík koľko stojí? 1 miliónov. Z toho krokodila si kúpime. Čo je toto? Frog. Nie. What? Youtuber. Dobre. Kúpime axolotora.
ale najviac 2 milióny 500. Ak sa strašne takého huge a dúfam, že to nebude predražené, lebo strašne veľa ľudí má predražené veci. Potom si to nikto nekupuje a 35 miliónov, to sa robíš srandu. O tomto hovoríš, stojí to 2 milióny, to dá 35 miliónov. No tak kúpim si také vajíčko, nie. Čakať. Poslal mi. To by dvaja to už. A koľko stojí teraz toto? A to je ako menej krokodíl. To si kúpim. Som tohto. Dobre. No. 2 milióny 100. Dobre. Ja vás to dám. Tak kúpime si. Pre vás si to kúpim. Buďte dobrí diváci a dúfam, že si zaslúžim za to like a odber. No si preč tohto a dáme si prvého huge'a. Máme prvého huge'a. Vyzerá dobre. A môžeme ísť ďalej. Tak tu bola zľava, super. A ešte si dneska chcem otvoriť také vajíčka. A ešte by som si kúpil takého peta. Alebo nie. Ideme si kúpiť také vajíčka, viac ich. No takže egg. 10 miliónov má hodnotu. OK. 33, dobre. Kúpim si také drahšie vajíčko. To má do veľkú. Najhoršie 500 000 chcem. $100 000, to nič. 100 000. 100 000. Nie, takže toto. Ale ak podľa to bude sa 2 milióny, tak to si nekúpim. Ale tak dúfam, že to bude stať takých 100 000, tak to možno kúpim. Nie možno, ale išlo. Takých 2-3 krát. Ale to stavím sa, že to bude viac ako milión stať. A stojí to? Koľko? To strašne veľa stojí. Takto nič. No. Ste diváci, tak to pre vás urobím. Ste diváci, tak dúfam, že to dačo dobre z tohto padne. Dúfam. Dobre.
Koľko to hodnocú? Dobre, tak. Máme tu vajíčka a ideme to otvoriť. 100 vajíčok, 99 a poďme na to. Poďme na to. Toto to brzda. Bam. A není tam hľučkárny. Takže super. 5 miliónka tam je najviac. To som si všimol. A posledná. Nič nepadne. Dá sa. Otvoríme sa ešte také vajíčka. Poď. A nič. No. Čo je tu? Tak sa je. Viackrát si to kúpim. Taký. Ešte dvakrát si to kúpim. OK. Fúha. Lemon Monkey. Lemon Monkey. To táto. Hologram egg. Egg. Dobre, to je tu tento typek trochu šibol. No to moje. Dobre. No. Ešte dám taký opening. Dám. Neviem, ktorý... A toto je jedno zrejme. Je to jedno si myslím. Nepredáva to nikto. No. Nevadí. Toto kúpim. Yes. Ako stačí si takto kúpiť nejakých 5 krát? No 100 000 alebo 120 000, tak to je 8 krát to kúpim. To bude milión dačo stať, ale no milión dačo. A poďme. Dúfam, že to nebude 500 000 alebo takto a 500 000 iba? Tak to mi daj 8 krát alebo veď to nebol milión, tak 16 krát. Tak. Fúha. Dobrá cena. Všetko výborné.
To nešto tipkne. Systém sa na mňa joinul môj dobrý kamarát. Tak tento... Opa! To je kúpili. Aura Egg, to som mohol čakať. Dobre, no. Poďme na to. Dobre, 8 krát otvoríme. Holiday Egg. No, poďme. Dáme také spätady tam dáme. O, tam je najhoršia 100 000. To sa mi začína páčiť. A je tam 1 000 000. OK. Tak si to ešte kúpim. No, to má viac skladať. Dosť sa mi to páči, tie vajíčka. Strašne. Dobre. A... Bam. Tam bol taký modrý. No, 1 000 000. Takže si to idem kúpiť, lebo je to aktuálne výhodná cena. 16 krát. To za 4 kúpime, dobre. 4 krát 24. No. To nemáš úlohy, čo mi kúpil. Čakaj, toto tam dám do predaja. Máme jedno za 400. Mám to do predania za 3 milióny. No nie. 1 milión. Mal by som mať, áno. Tak. Poďte. Také mňamky tam chcem. Poď. Huge. Je to nad 100 milión, takže dneska toto bude dobrý opening. Kamoško, je to nad 100 milión a podľa mňa to bude 100 miliónka. A je to 90 miliónka. To je 90 miliónka, ale či nad 50 miliónka. A čo mi kúpili? OK. Čo si kúpili? Je to Disco Egg. Si kúpili. A toto má akú hodnotu? Malú. Nevadím. Ja si to ešte kúpim, ale to je strašne výhodná cena a baví ma to otvárať. Viete čo? Som dobrý, prispiejem mu, ale vy prispiejte môjmu videu. My sa dohodli, dobre? Dobre. No, tam to sú také petardy padnú. Huge. Viete čo je huge? Huge. Ale 100 miliónka, ale tieto sú celkom dobré, ale môže byť aj lepšie. No, mám ešte jeden krát a potom si možno skúsim. Poď. Poď. Bam.
Chcem takú bombardinku. Huge tam bude. Cítim to. Už som to cítil, že tam bude na 50 milión. A není to huge. To po mňa tá istá 90 miliónka. 65 miliónka. Dobre, dá sa. Ešte málo. Ešte 14 krát. OK. 8 po. To je niečo dobré. Znova. Akože... To si už asi nejdem, ale viete, otvorím si to. 6 vajíčok mám... Opa, poď. Iba 3 vajíčka. Dosť dobré. A odo mňa si zarobí strašne veľa miliónov. Tam taký okuliarný. Takže nič nám nepadlo až tak úplne. Dobre, tak zatiaľ čaute a nezabudnite like a odber. Zatiaľ čus.